stále niekde vnútri v hlave im vrta myšlenka, že sa mi darí. Vidieť, je to 40 000 korún na rok. Ja idem zaplatiť svoje školné 1600 eur. Konec koncov som spokojný človek a pokiaľ si sám zo seba neviete spraviť srandu, tak niekde je problém. Rozmohol sa nám tu taký nešvár. 12:19, dobré ráno ľudia. Ja vstávam a stále sa usmievam, slnko svieti, dýcham, som zdravý, dneska nemusím nič robiť, alebo teda nemám nič naplánované, iba ísť do wellnessu, upratať si a porobiť si také veci, na ktoré som nemal čas celé tieto týždne. Takže reálne dobrý deň, veľmi dobrý deň. Zobudil som sa do rána, kde som našiel video od husára na koni, ktorý proste si spravil srandu z toho, ako som prvýkrát došiel do New Yorku a na Times Square som sa rozplakal, lebo to bol proste môj splnený sen. A je to v poriadku, pokým si sám zo seba neviete spraviť srandu, tak niekde je problém. Nemôžete byť urážliví a za všetko odutí, čo ja viem, nie, nech si spraví srandu. Skôr ma prekvapil, alebo teda nie ani že prekvapil, ale rozosmial komentár, ktorý som našiel pod tým videom od nemenovanej osoby. Ne preto, že by som sa ho bál konfrontovať, ale kvôli tomu, že mu nechcem dávať žiadny kredit, lebo už dosť si zobral z môjho života. To ma pobavilo, že niektorí ľudia aj po tých rokoch ma majú ešte stále v zuboch, stále niekde vnútri v hlave im vrta myšlenka, že sa mi darí. Že sa mám dobre, že som spokojný, že si plním svoje sny a že v podstate vždycky budem o krok popredu pred nimi. A nie kvôli tomu, že by som mal peniaze, alebo že by som bol úspešný, alebo že by sa mi darilo, ale iba preto, lebo som spokojný sám so sebou. Preto, lebo sa mám rád, preto, lebo som našiel svoj peace of mind. Ešte nejsom na takom leveli, akom by som chcel byť raz, s mojím kľudom v hlave, samozrejme, ale viem o tom aspoň. Oni nie. Proste si to tak nevedia nastaviť. A smejú sa. Ale kto sa smeje naposledy, ten sa smeje najlepšie. Takže tak, ľudia, ja idem zaplatiť svoje školné 1600 eur. 1600 eur. Ťažko zarobených. Vlastnými rukami. Vidieť, je to 40 000 korún na rok, čo je 1600 eur ročne za moju školu. Je to v pohode, nie je to taký strašný prepál. Poznám školy, ktoré toľko to stoja na jeden mesiac, takže za rok je 1600 eur úplne v poriadku. Ale dokonca ešte málo na tieto pomery. Posledný môj bakalársky rok tuto na všem v Prahe. Toto je môj posledný rok, som tu už 2 roky. Toto je môj posledný rok v Prahe a potom ideme New York. Len ja som to zaplatil. 13:29 a idem dobehnúť všetko, čo som zameškal, takže idem teraz dostriať 2 YouTubeové videá, 2 vlogy. Tak poďme sa previesť autom a ja, že dobre, tak poďme, ale že ona chce šoferov. 15:55 ja aktuálne nahrávam prvé video, čo som spravil. Skontrolujeme, že dokedy je otvorený wellness, do ktorého mám zadarmo vstup na 3 hodiny od refresheru. Pozrite sa na to. Infinite Sen. Už iba ten názov. Mám druhé video. Zo včera už. Dobiehame. Mohol si takto dobre navariť? Ľudia! Malostránska 344. Však ten wellness je 1,5 hodiny odo mňa MHDčkou a potom vlakom. Ono to není v Prahe. Jak sa tam mám dostať? Ja chcem ísť do wellnessu, ja už som sa na to nastavil. Sen Infinity do piče. Ale je to Infinite Sen. Chcem sa spýtať, že či sa to náhodou nedá použiť aj tuto v Prahe, keď to je pod jednou firmou. A jakou to máte tu poukázku? Dobre, ideme na to! Povedali mi, že sa to teda dá pravdepodobne vymeniť tá poukážka, tak tomu verím.
Cesta mi tam trvá 35 minút, takže ideme na to. Ja sa priznám, že trochu stále žijem v nejakom podvedomom strese z toho, že musím uspieť, musím zarobiť veľa peňazí a to ešte neviete, čo všetko ja chcem dokázať. Koniec koncov som spokojný človek a teraz si idem úplne dopriať najväčší relax, aký sa dá. Aktuálne som na Palmovke, je 19:02. Kde v Riti je ten hotel? Tam je. Tri hodiny za mňou. Nič som vám nenatočil, že vo saunovom svete ani nemôžem natáčať. A zo všetkého najviac sa mi páčila sprcha. V 23:19 som úplne povelnesovaný, dokončím toto video a mal by som spraviť ešte, ja neviem, 5 vecí, oprať prádlo, ten. Nespravím už nič. Dobrú noc.